Pokračujú šachové ligy. V nedeľu 7. decembra v Dunajove odohralo družstvo Českup Turzovka B zápas 3. kola okresnej súťaže s tamojším Dčkom. Zápas našim nevyšiel a prehrali 5-0. Ačko odohralo ďalší majstrák v nedeľu 14. decembra v Žiline s družstvom Mladosť. Naši vyhrali 6-2, keď bodovali Sedláček, Adamko, Matejov, Jurčo, Gembický a Husárik. Týmto víťazstvom sa ako nováčik dostali na 4. miesto v tabuľke. Nasledujúce kolo hrá Bčko 21. decembra doma s Neslušou. Ačko privíta doma 11. januára najsilnejšieho súpera v kraji DMS Žilinu. Na záver športových správ ešte jedna pozvánka.